Kámo, ja tam zajebem tú hlášku. Do niekomu jámu, ja jemu mámu. Minulé diely sme si prešli, aké súčiastky budeme potrebovať, ako ich sebe zapojiť. A v tomto dieli budeme riešiť, ako ich naprogramovať. Dobre, pomeril talk. Ja ako človek viem vymyslieť všetko mechanicky, viem plus minus elektroniku, ako čo kde sa má zapájať, ale programovanie je pre mňa že nulové. Neviem to, neznášam to, grcám. Ale môj kamoš, to je jeho druhá milenka, vieš ako... Bože, pána sa co boli. Tak preto dnes ja vám nebudem vysvetľovať veci, ale Maťo vám bude vysvetľovať veci. Poďme na to. Murid mi strčil mikrak do ruky, že mám vysvetliť program, tak sa poďme pustiť na to. Dobre. Displeje. Displeje majú prakticky veľmi jednoduchý kód, v ktorom len prvotne nastavujeme I2C komunikáciu medzi dvoma displejmi na rovnakom GPIO pine. Ak funguje, zadefinujeme si piny a adresy pre naše displeje. Definujeme si samotné displeje pre náš program, aby sme ich vedeli samostatne ovládať potom neskôr s našimi funkciami. Prvou dôležitou funkciou je funkcia show on. Show on v praxi na začiatku len vyčistí displej, aby sme začínali s čistým štítom, aby sme mohli s nimi ďalej manipulovať a pracovať s textom. Nastaví nám samotný text a nejaké jeho propozície a vypíše nám len dva jednoduché riadky o tom, že teda sú nastavené GPIO piny a samotné teda adresy tých daných displejov. Funkcia display ďalej pošle buffer na ten daný displej. Buffer je v podstate dočasná pamäť ako zásobník dát, kde sa veci pripravia a potom sa už len naraz odošľú ďalej. Pokiaľ sa nám teda podarí nadviazať komunikáciu a nastaviť samotný displej, pokračujeme do funkcie setup. Setup v základe inicializuje I2C komunikáciu, kúsi begin pre obe adresy a pokiaľ posunie túto komunikáciu, tak máme OK, pokiaľ neposunie, tak máme fail a pokiaľ nenabehnú, tak zastaví celý program. Pokiaľ sa dostaneme ďalej, máme tu funkciu loop, ktorá kreslí malý štvorec na oboch displejoch. Na displeji 1 vľavo dole a na displeji 2 vpravo dole. Používame počas celého tohto programu OLED knižnicu, ktorá je bufferovaná, teda ukladá všetko na našu pamäť a až displej všetko zobrazí. Ultrasonické senzory. Cieľom bolo získať vzdialenosť v podstate z troch rôznych senzorov naraz. Akým spôsobom to funguje? Na začiatku nastavíme rýchlosť na prepočet času na centimetre. Ďalej timeout 30 milisekúnd, aby kód nečakal väčšine. Ďalej nastavíme štruktúru senzora, nastavíme pole pinov pre jednotlivé senzory, no a vytvoríme si jednu dôležitú funkciu, ktorá sa volá read distance centimetre. Read distance funkcia funguje veľmi jednoducho. Trig posiela ultrazvuk na objekt pred ním, ktorý sa odráža naspäť v podobe echa. Čas, ktorý trval medzi vypustením ultrazvuku a odrázaním naspäť na senzor, sa počíta na centimetre. Potom už len ostáva opakovať tento proces sekvenčne pre všetky senzory. A aby si senzory navzájom nepúšťali ultrazvuk medzi seba, máme tam funkciu delay. Kamera zo všetkých komponentov trvala najdlhšie vyše 3 hodín. Trvalo to 3 hodiny, kým sme ju optimalizovali na rýchlosť prenosu obrazu, na webový server, ku ktorému sa dostaneme, na kvalitu obrazu a milión ďalších vecí, ktoré tá kamera môže mať. Cieľom bolo, aby kamera zachytávala objekty pred sebou a vyhodnocovala procese na borde. Cieľom bolo, aby kamera vedela rozpoznať objekty, ktoré vidí. A ten webový server nám pomáha len vidieť, čo tá kamera vidí. Po importovaní veľkého množstva knižníc, definovania kamerových pinov a nastavenia Wi-Fi prístupového bodu sa nám podarilo webový server rozbehať. Webový server nám beží, ale ako som spomínal, tá kamera bola trošičku problém. Keďže nemáme úplne ultra výkonnú riadiacu jednotku, museli sme trošičku program pre našu kameru upraviť. Vytvoríme si kamerový config, ktorý nám pomôže nastaviť jednotlivé piny a správne formáty našej kamery. Dôležité je pixelový formát. My sme si zvolili JPEG, ktorý sa najlepšie streamuje z našej kamery na webový server. Ďalej je veľmi dôležitý frame size, kde nižšie rozlíšenie znamená stabilnejší obraz. Ďalšie dôležité číslo je kvalita nášho obrazu. Čím nižšie číslo, tým vyššia kvalita a čím väčšie, tým menší objem. Posledný formát je počet našich bufferov, do ktorých sa ukladá náš obraz. Následne webový server nám vytvorí našu vlastnú web stránku, na ktorej už môžeme vidieť obraz našej kamery. Poslednou, ale asi najdôležitejšou súčasťou nášho robota sú krokové motory. Bez nich sa náš robot nepohne. Náš program je veľmi jednoduchý a má len otestovať, či naše motory fungujú. Na začiatku, ako vždy, zadefinujeme si piny, zadefinujeme si rýchlosť našich motorov, zadefinujeme si počet krokov, koľko tie motory majú ubehnúť a aby sa oba motory dokázali pohybovať naraz, zadefinujeme si funkciu do steps 2. Táto funkcia zabezpečí, že oba motory dokážu fungovať synchronne a príjmať pulzy naraz. V setupe nastavíme piny ako výstupy pre oba motory, no a funkcia loop nám rozbeha obidva motory. Najprv sa oba točia jedným smerom, kým neurobia 2000 krokov a potom sa proces zopakuje akurát že v opačnom smere. Motory sa nám teda netočia analogovo, ale impulzmi. A myslím si, že k programu by to trošku stačilo. Teraz to zase prevezme Tomáš. Ja to skúsim rozkývať. Čo?
No poďme. Toto je zrovna tá jedna stránka toho celého craftu, ktorá mi moc nechýbala. A to je strašne veľa času investovaného do celej výroby. Vy toto video vidíte ako maximálne 8-9 minútové video s tým, že tu vlastne kecáme o tom, ako sa všetko vyrába, ako vlastne sa všetko zapája dokopy, aký to má celý proces. Ale nevidíte za tým hodiny a hodiny práce. Je 12:30, už nedeľa, ale začali sme túto elektriku zapájať a zároveň programovať už od 11:00 rána od soboty. Išli sme non-stop, až dovtedy, pokiaľ sme to nenaprogramovali a nepochopili tomu celému, ako to funguje. Tak budem rád, ak dáš odber, like a povieš tvojim kamošom, hej, že takýto krásny človek tu existuje. Bože. Rakovina. Akože toto celé programovanie bolo vysvetlené úplne, že polopate, jednoducho, len z toho dôvodu, lebo nie každý proste rád pozerá to programovanie, ako to celé funguje a som rád Martinovi, ktorý toto povedal celkom jednoducho, aby vás nenudil. Ale z druhej strany tých ľudí, ktorí toto veľmi že veľa zaujíma, tak si pre vás pripravíme videá, kde to je dopodrobná vysvetlené, ako to je naprogramované a ako to funguje. Zároveň mám ťažké srdce. Mám ťažké srdce na výrobcu driverov, ktorý vyhodil vonku pinouty, ktoré nie sú ani správne. Chcem sa týmto ospravedlniť z minulého videa, že som tiež vydal nesprávne informácie a preto teraz sa opravujem, že do pinu Enable sa nemá dávať 3,3 V, ale má sa tam dávať ground. Už nám v tomto celo iba zostáva vyrobenie vlastného custom PCBčka, 3D modelovanie a potom už iba samostatná stavba. Takže už iba 3 posledné videá a robot bude hotový. Už ten craft, ktorý sme začali, už sme v polovici. A tým pádom, že publikujeme väčšinu časti, ktorú sme vytvorili alebo ktorú sme dali dokopy, tak tohoto robota si môžete vyrobiť aj vy. Dávam tu ešte taký menší sneak peek ohľade toho 3D modelovania. Disney je veľmi háklivý na veci, ktoré ľudia vyrobia a potom ich publišujú za svojím menom. Tým pádom ten robot nebude už stena E. Sorry, opravím sa. Robot už nebude Wall-E, bude to stena E. Tým pádom bude mať nejaké podobnosti, ale nebude to jednak jednej. Dúfam, že to budete rešpektovať, že sa vám to bude páčiť. Máte sa na čo tešiť a čaute.